Tak toto, čo uvidíte za chvíľu, je už od roku 2006 mojím kráľovstvom. Mám obchodík s umeleckými predmetmi, obrazmi, soškami, ručne robenou keramikou v Bratislave a predávam diela a výrobky vyše 150 autorov. Takže ak vás takéto veci zaujímajú, tuto v tejto miestnosti vám teraz ukazujem iba obrazy, pretože tam v tej prednej, tam mám aj tie sošky a tú keramiku. Takže v tejto miestnosti, kde mám aj kanceláriu, tu sú zväčša obrazy. Takže ak vás takéto niečo zaujíma, kliknite si na náš web www.magis.sk alebo rovno na náš e-shop magishop.sk. Čaute a príďte osobne, aj to bude najlepšie.